ľudia, mám tu dneska príbeh Toka Boka a ideme si pozrieť. Teraz prídu rodičia domov z nakupovačky. Kupovali totiž nejaké veci do školy, lebo už nastupujú zajtra do školy. Tak dobre, nakúpili sme to. Áno, ale aj tuto máme. A jak vieš? No, lebo viem. Lebo som pozerala, nie? A jak si na čo pozerala? No tak vidím, že to tu je, nie? Aj v škole to máme. Tak dobre, ale trošku som zastavila. No tak dobre, ale nevieme ich nájsť. Ale však my máme aj v škole, ty chápeš? Ale však nemáme všetky veci v škole. Máme, pozri, aj tu máme zbytok. Vidíš? Pozeraj, musíme sa aj pripraviť do školy. Jesus, však máme tam veci všetky. Aj tašky. No, ale však nahradné tašky. Aj oblečenie nahradné. Ježiš, ty si tak vystresovaná. Veď zabalíme oblečenie a hotovo, ideme spať. Aha, že spať, ešte ideme vonku. A kde? Ako? Sorry, ale kde? No, ku fontáne dolu do nás? Ale však fontánu som už vypla. Fakt? No áno. Tak ideme spať. No však dobre, zabal tie veci. Ale však máme. Aj telefóny. No však dobre, na čo čakáme? Druhé veci. Musíme sa poriadne vybaliť. Toto. Vedíme aj na letný tábor. Na jaký letný tábor? No však na letný tábor. To ako fakt? Hovor. Fakt ideme na letný tábor? No hej. Prečo by nie? Neviem, že či ideme. Ale však nebuď taká. Ideme, lebo proste už nám to rodičia povedali, že ideme. No ale čo deti? Deti dáme niekde do škôlky alebo niekomu dať. No ale komu? No však moje sesternice, ona má veľa detí. Aha, dobre. Tak povelíme sa. OK. Ja určite toto. Dobre. Musíme sa veľmi zabáliť. Toto, plavky, šaty, náhradné veci. Toto. Pyžamko. Toto. Musíme veľa vecí. No dobre. Ježiš, mne sa nechce tam ísť, ale musíme. No tak čo budeme robiť? To už musíme ísť, nie? No, tak to máš pravdu. A vy čo sa len neozývate? Ja nemám slov. Ani ja. Mne to je poho, ja pôjdem, kde chcem. No a mne to je jedno, kde pôjdeme na dovolenku. Choď by som išiel aj do Turecka. Do Turecka asi nie. Tak asi na ten výlet, čo ideme so školou. Tak dobre, ale to ideme na týždeň. A mne to je jedno. Tak ok. Toto, jasne. Toto.
toto. Jasne. Hotovo. Máme tých vecí dosť. Tak asi nie. Ešte spacáky a všetko. Na čo je nám spacáky, keď ideme niekde na výlet a tam budú aj postele. Aha, to som zabudol. Tak zoberieme snad viac vecí, nie? Aj utieraky musíme. Veď ako sa tam budeme kúpať? No to máš pravdu, musíme aj hygienické vrecuško, veď tam nebude všetko aj mydlo. No tak to máš veľa pravdu. Hygienické máme. A snad aj nejaké teplé oblečenie musíme. Aj nejaké okuliare. OK. Kde idete? My nejdeme snad do tety Sisi. Ale idete, deti. My ideme na výlet do školy. Prepačte, ale musíme, lebo už nám tam nás rodičia prihlasili. OK, ale nedáte nás Sise, nie? No, dáme. A prečo? Veď ona nás predtým striskala. Vlastne zbila. A prečo? No, lebo sme niečo robili so šampónami. A čo? No, slajmy. Aj bože. Dáme ich fakt do tej Sisi. Keď môžeme ich dať do nejakej roditeľky. Do riaditeľky? Kde do riaditeľky? No však do Sisi. Riaditeľky? Aha, dobre. OK, ale balíme sa ďalej. Áno, neprišli sme tu niečo pre niečo. Ako už máme toho dosť, ale musíme viac pridať. Dobre. A ešte peniaze a také. To zabalíme niekde tu. Počkaj. Aj tu musíme nejaké veci. No, tak to máš asi pravdu. Kartu. Toto. Počítač. Ďalší počítač. Keby náhodou. Dobre, ale ty si až veľmi taký vystresovaný. Tak ideme vôbec, keď si taký vystresovaný? Ideme, ale prosím, nehovorte, že som vystresovaný. OK, neboj sa, kamo, nebudeme ti tak hovoriť. Dobre, buď tam. OK, tak toho máme dosť. Snad. No, hotovo. Čo dáme tu? Už sa to tu nezmestí. No, dobre, ale budeme chýbať deti. Však aj mne, čo máme robiť, no? Čo s tým narobíme? To zoberieme ich snad so sebou. Pustia ich tam? No áno. Veď aj riaditeľka tam bude mať deti. Aha. Ako tých vecí mám docela málo. Dobre, to sú všetky. Aha, ešte čapičky. OK, ty si taký dosť vystresovaný. Ale nie som, čo hovoríš? Klobúk. A tu dáme
ešte nejaké veci, keby pre náhodou. Veď netreba. Kľud. Ale kdeže? Okej, nebuď tak vystresovaný. Tak máme to asi. Co si to dáme? Viete mi docela budú chýbať. Tak dobre, ideme spať. Libuš? Ideš spať? OK. Vy deti nejdete spať. Na posledný deň musíme byť s vami. No musíme tu byť s vami, keď naposledy sa vidíme. Ráno. Deti, my už ideme preč. Áno, deti. Bože, bude mi to tu chýbať. Aj mne. Jaj, ešte týždeň. Budeme tam. No, tak snad to musíme splniť, nie? Či nesplníme to, ale splníme. Musíme. Lebo by nás rodičia úplne zabili. No a to máš pravdu ako? No dobre, musíme ísť dať najprv aj do Libuši. Do Sisi ste povedali. Áno, do Sisi, áno, do Sisi. Do Libuši. Tak poďte. Oh. Musíme si zobrať aj stany. Fakt. Čo budeme robiť? Bude mi to tu chýbať. Fakt neplač, Libuša. Vlastne si sa. A prečo by som nemohla? Bude mi to tu chýbať. Musím to pomalovať, že mi bude chýbať rodina. Chýbi mi rodina. Chýbi mi rodina. Chýbi. Veď Libuša, kľud. Chýbi mi rodina. Chýbi. Dobre, tak už musíme ísť. Áno. Tak ideme do tej Sisi, áno. Tak sme u Sisi. Ono to má krajšie, deti. Čau, mami.
Ahoj, Siso. A ty tu čo robíš? Ani sa nepýtaj, rodičia išli niekde na dovolenku školskú. Veď ja mám ísť. Idem sa pobaliť deti. Asi sa, my tu budeme sami, no veď áno. Ale mamka povedala, že ty s nami tu staneš. Mamka ti len klamala. Zostaneš tu so Lily. Ale asi aj ja zostanem. Budeme tu všetci spolu, aj Liloš. Hustý! Zatím čo rodičia išli niekde na školský výlet. Tak by mal byť tu hotel, nie? Áno, uhadla si to, Lily. Tak sme tu, ani nič nie je porobeno. Teraz bude, pozri, objaví sa tu. Tak všetky si už vyukladajte veci. Áno, Vicky, to bolo dobre. Máš tu dobré veci, môžem si ho teba požičavať? No jasne. Mám tu aj plavky také. Tie sú krásne, Vicky. Ďakujem. Také. A tu nič nemám, to je proste také prázdne. Jasne, počítače musím mať u seba. Pracujem. Ty pracuješ? No, jak by som nepracovala, Lily? Musím. A prečo? Prečo si nedáš ako pauzu od toho? Jak si mám dať, keď chodím do školy? Nemôžem. Ja by som to tak nechcela mať. No vidíš, veď každý má také. Tak dievčatá, postavíme si tu stan, taký proste. No dievčatá, to začína byť teplo. Ale chlapci, my vieme, že nás chcete, ale kľudne nám to povedzte. Ale nechceme. A prečo nás nechcete? Veď my už máme frajerky tyky. To ako za nič si ma využíval do mojeho hotela? No áno. Tak ty si ale vypadni mi z očí. Tak dobre, ja som ťa podvádzal z toho tu. Tak to je ale... To som nečakala z mojej sestre. Čo tu robíte? Vypadni mi z očí. No prepáč, nubka. Pozri, zložíš. Príde pani učiteľka a jej všetko poviem, čo sa tu deje. Čo sa tu deje? Veď som vám povedala, že žiadne hádky medzi sebou. No sorry, nubka. Ja som vaša pani učiteľka, to mne tak nebudete hovoriť. A prečo by sme nemohli, nubka? Áno, Tomáš má pravdu.
ty Tomáši, preč si tam? Proč sa schovávaš? Vy ale dostanete vy dva. Aha, že dostaneme od teba. OK, ale už toto nebudete robiť so mnou, lebo mám na vás také nervy, že vás vyžerem. Vyženiem. Ale pani učiteľka, vy, prečo ste taká zlá na nás? Lebo tu robíte bordel a tamta tu s nejakým sa posinkuje. A tamta je taká, no. Nechápaj, veď ma chápete. No, my za to nemôžeme, chlapci. Ja viem, ale povedzte im niečo, nie? Prestaňte. A teba, Liloš, vyhadujeme. A ty prestaň byť naštvaná. A ty? OK. Prvý deň už tu bol niekto vyhodzený. Tak to je trapas. Dobre, devčatá už majú usporiadané. Vy chlapci ešte si idete pousporiadať veci. Dobre, ale devčatá si kde dávajú toto ich veci? Ja neviem, kamo. Oni asi dostanú. A na čo ich by dávali dostanú? Aj tam nič není ve stane. Ale je miesto. Všetko tam je v stane. Aj miesto na to. OK, devčatá, vy si chodte ľahnúť z tej cesty. A vy chlapci, chodte na svoju izbu. Zaviete sa tu kľudne. Bo chodte si spať. Ach, tie devčatá išli spať. Aj vy chodte. Ideme mať viac chlapcov. Áno, doraz príde. Ach, tie devčatá, nie, čakal som to. Ani ja. Tak, tu budú mať chlapci. Aha. A to tu nemáme lepšie. Asi nie, chlapci, ale musíte tu byť ako viac než devčatá. Aha. OK. Teraz sa to objaví, chlapci. Tak to dopadlo. Viem, že to je tá kúpeľňa divná. A teraz to skončilo. A vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.